práce mi stačí pokoj, kľud, aby sa nikto nehádal, aby sa všetci mali radi, všetko, čo chcem si ja kúpim sama. Dovidenia. Ale včera si tuším, Ježiš, no, včera bol tretí deň, 14:30. Omylom som ťa blokla. A akože, včera to bol záhul. To speak. Omylom som blokla toho Niku. Ale som ho aj odblokovala. A dosť ľudí ma vedia. Taká som unavená. A hlavne, keď mám dlhý týždeň, že mám 3 dní po sebe robotu, tak v nedeľu som ja, že KO v robote. To je, že to ja nezvládam. Ale akože zvládla som to, ale to je tak náročné. A včera som proste, počujete, včera som normálne, že vypla hlavu a robila. Lebo sme boli v Tesco na tiež, áno, tak veľa ľudí sme mali, že ja som vypla som úplne, že totálne hlavu. A iba som proste riešila objednávky. Ja si nič nepamätám. Vôbec si tých ľudí nepamätám. Ja si pamätám iba, že som došla ku stolu, spýtala sa, nech sa páči, čo si dajú. A riešila som proste, normálne ja mám taký výpadok zo včerajšku a proste iba som išla medzi stolmi, tak jebe. A teraz ako pracuješ? Teraz mám krátky týždeň. 17 max, akože rokov. Nemám 17, mám 21. iPhoneov koľko si... Mami, mňa bolí chrbát. Nečudujte sa, prečo mám utierák na poduške, pretože robím aj vo fajčiarke a nechcelo sa mi včera umývať vlasy, tak som si osúbala vankúš od cigaret. Čo? 21? Áno, mám 21 rokov. Ďakujem za radostný klobúk. Pozri, aké mám svaly. Jebe. To z tých tácok. Bože, toto mi chýbalo. Salam alaikum. Toto mi chýbalo, si takto odpočínať. Včera som mala vedieť, aký dobrý obed. Včera som jedla berkelt s haluškami. Na večeru som mala tuniaka. No nič, ľudia. Idem ja. Tak sa majte krásne.